možem prolapit si bíči, toto, vidíš, jak je to s palci, už nemůžu, ale znám. Jsi už jak dreveněj už. Už dreveněj palci. Tata, zahraj nějakou vianočnu, najpošleme Majke do Anglicka. Tati, zahraj vianočnu si pošle, keď teraz ani načíš a tak ďalej, čekaj. Čekaj. Už palce zdravenené, hej? Vidíš zdravenené palce, nemôžem načiť, ale ja znám raz, len musím še, a to musíš mať toto tu a všetko tvrdé, a to ja mám všetko mekulinke, ale ja znám raz, nebuď še, len teraz a... Si Bože, už aj istý palce nebude. Normálne nemôžem prelápiť so s tým toto. Ještě molíš. No, vidíme, že po načelí.